Tak ahojte pri ďalšom videu zo série o Miami a cesty do USA. V predchádzajúcich videách som vám hovoril už, ako som sa dostal do Ameriky, ako spoločnosťou som letel, koľko ma stála letenka, koľko ma stálo ubytovanie a čo všetko prebiehalo na imigračnom, aké otázky sa ma pýtali a tak ďalej. Takže ak ste tieto videá nevideli, určite odporúčam od prvého videa až po toto video, aby vám nič neušlo a pekne ste pokračovali v tej sérii videí. V dnešnom videu vám prezradím to, keďže som už priletel a dostal sa na hotel, teda kde som všade bol v Miami a čo som stihol za ten týždeň. Ja som nemal nejaký itinerár napísaný podrobný, že čo budem každý deň robiť, ja som to v priebehu toho, ako som tam bol a toho, že kde pôjdem proste pozrieť. Pre mňa bolo podstatné na Miami Beach spraviť túto fotografiu a to proste som mohol ísť okúpať sa ešte na Miami Beach a mohol som ísť proste naspäť domov, to mi úplne stačilo. Takže ja som nemal nejaký taký podrobný itinerár, ale poviem vám, čo som za ten týždeň stihol, či mi to stačilo ten týždeň a že koľko stáli autobusy, koľko ma to vyšlo, tá dovolenka zhruba a to všetko sa dozviete v tomto videu, takže sledujte ďalej. No budem vám to nejako preskakovano hovoriť každý deň zhruba, čo som zažil a ja si to presne nepamätám, či som bol na Miami Beach jeden deň alebo som bol v nejakom inom centre, ale proste za ten týždeň vám poviem, čo som ako kde bol, hej. Takže prvý deň, keď som tam prišiel ten večer o nejakej 9:00 na hotel alebo okolo 8:00-9:00, tak som sa proste ubytoval a to už som nešiel nikde, aj keď som mohol ísť ešte večer von, ale bol som po tom lete už taký oťapený, omámený, pretože tam je minus 6 hodín ako na Slovensku, letíte 11 hodín, ale máte vlastne minus 6 hodín a ešte minus 2, pretože na Slovensku je o 2 hodiny menej ako v Istanbule a tam proste je zase minus 6 hodín od nás a z Istanbulu je to zase minus 8 hodín v Miami. Takže bolo to domiešané ten čas. Takže prvú noc som sa vyspal a prvý deň som teda išiel len tak sa pozrieť okolo hotela. Ja vám ukážem fotku, alebo teda mapy, vám nahrám, kde som bol ubytovaný, aby ste si vedeli predstaviť, že kde to bolo a ja som išiel teda len po tomto moste. Ten North Bay Village, myslím, že som pozrel, tam som sa bol teda prejsť peši. Bol som sa len prejsť na tento ostrovček, tuto, čo vidíte, takže taký ako kúsok, ale ono sa zdá, že je to kúsok, ale keď idete peši, mne to trvalo, myslím, neviem, či až niečo do hodiny, alebo nejakých 40 minút tam, 40 naspäť. Proste bolo to dosť od toho hotelu, keďže som sa chcel len prejsť a hovorím si, že pôjdem na North Beach pozrieť, ale fúha, to by som nedal až takú diaľku, síce trvalo by mi to možno 2,5 hodiny tam a 2 hodiny naspäť, ale to som až tak som nechcel preháňať, keďže som mal celých 7 dní pred sebou. Oťukal som sa zhruba, že čo a ako, čo môžem očakávať, čo nie. No a to bol teda nejaký môj prvý deň, potom som si pustil večer nejaký Netflix, nejaké filmy. No a druhý deň som teda išiel už na Miami Beach. Išiel som tam teda autobusom, autobusy stáli teda $2.25 myslím dolára. Ja som mal zamenené, môžete platiť aj myslím bankomatovou kartou, ale ja som mal zamenené doláre. Zamenil som si $1, len čisto $1 papierové, najskôr nejakých 10, potom som si to postupne rozmienial z tých $100, čo som mal v keši, aby som mal na tento autobus. Takže ja som tam dokopy za autobus minul možno $25 z všeho všudy, čo som chodil aj po prestupoch, lebo vždy jedna cesta vás stojí $2. Môžete si vybaviť aj kartu, ktorú si nabijete jednorazovo, myslím, alebo neviem, či tá karta už je aj s kreditom alebo nie. Ja som to proste riešil tými dolármi, aj keď si myslím, že to je dosť dobrá cena, pretože jednu linku idete možno aj pol hodinu v kuse. Ja som jednu linku išiel myslím, že až 45 minút, takže skoro až od začiatku až na koniec. No a vy vlastne tým prestupom zase platíte $2 vždy. Za každú linku, čo vystúpite a prestupujete, tak platíte $2.25, ja som platil $2 a ak prešlo mi to, no videli, že proste som turista, tak mi to prechádzalo, takže za $2 som ja cestoval vždy jedna linka. No takže prvý deň som sa okúpal a odfotil som si teda tú plážovskú tú búdku na toho plavčíka. Prešiel som sa po Miami Beach, odfotil som si to, čo som potreboval, okúpal som sa prvý deň a to už som sa viacej nekúpal, takže toto mi úplne stačí. Ja si radšej poobjavujem
poobjavujem niečo, keď som niekde, kde som ešte nebol, ako keď je aj síce teplo a môžete sa kúpať a more je ako také fajn celkom. Na november bolo proste dobré na 3, zažil som aj lepšie v Dubaji, ale tak tuto bol november a bolo vonku 26 stupňov zamračené, takže ako bola studenšia voda, ale dalo sa to, záleží aký ste teplomilní alebo chladnomilní, alebo akú máte radi studenú vodu. Takže som sa okúpal, no a išiel som sa teda prejsť po pláži, aby som trochu uschol, pretože som si nezobral veci na oblečenie, len tak som proste uschol tým, ako fúkal vietor. Som išiel sa ešte prejsť trochu po promenáde a išiel som teda naspäť na hotel. To bol teda prvý deň. A ďalšie dni, čo som navštevoval, vám teraz nebudem hovoriť jednotlivé dni, ale navštívil som teda Downtown Miami, to tiež sa mi veľmi páčilo. To je také tie mrakodrapy a také to koleso tam je, kde si môžete, myslím, že $45 to stojí na tom kolesi, kde môžete ísť, vás to vyveze. Nešiel som na to koleso tam, ale Downtown je dosť pekné, ako dosť fotiek mám odtiaľ, tak vám sem môžem dať nejaké. Takže prvý deň bol teda Downtown, tam som sa prešiel som tu celé Sunny Isles Beach, alebo ako sa to číta. To sú tiež tie krásne mrakodrapy popri vode, to bolo úplne krásne, tam som bol úplne famózny, dávam sem aj nejaké videá, nejaké fotky, aby ste si vedeli predstaviť, ako to tam vyzeralo, ale za mňa to bola proste najlepšia časť, aj keď som sa tešil najviac na Miami Beach, ale keď som išiel na Sunny Isles Beach, tak to bolo pre mňa, že wow, ešte väčší wow efekt, ako to bolo na Miami Beach. Potom tam bol na tom Sunny Isles Beach taký akoby pre rybárov molo, ktoré si nájdete pod New Point Fisher Pier, sa to volá, a tam sa dá sa dajú chytať ryby, zaplatíte si, môžete si požičať udicu a môžete si nahadzovať do vody a chytať ryby. No a tam sa mi najviac páčilo to, že ste si mohli takú panorámu spraviť tých mrakodrapov, tých výškových budov tam. A to bolo úplne super, tam som bol z toho proste hotový, tak som si to prešiel celú tú plášť tých mrakodrapov, som si proste prešiel a potom som išiel teda naspäť, takže to bol ďalší deň strávený v Amerike. A ďalší ešte deň som išiel z jeden z dní som išiel na South Point Park Pier, sa to volá, to je tiež taká pekná štvrť, je to vlastne najjužnejší bod, kde sa dá dostať z Miami Beach, čo idete dole. Ja vám tu ukážem na mape, tak vlastne tam som sa prešiel dosť veľa krokov, asi hodinu som išiel od zastávky, od najbližšieho autobusu, čo tam išiel. Dá sa ešte dostať samozrejme aj autobusom nižšie, ale mne sa nechcelo už dávať za pár minút $2, tak som si to proste prešiel, však bola tam pekné promenády, kde boli bežci, boli cyklisti, bicykelci si tam mohli požičať, boli tam korčuliari a pekná taká promenáda popri pláži. Páčilo sa mi to, potom tam nižšie bol už taký park, tiež celkom pekný, samé palmy a potom tam bola vlastne štvrť Ocean Drive sa volá tá štvrť a to bolo tiež krásne tam. Tam to bolo tiež aj tie hotely sú tam pekné a tam možno, že keby som išiel na budúce, tak si tam nejaké ubytovanie rezervujem, ale je to teda na pláži a určite by to nebolo by to 650 €, ako som ja zaplatil, ale bolo by to určite minimálne dvakrát tak drahé na týždeň, ako som mal teraz, ale tak radšej dám pár eur na autobus a odvezem sa ako dať nejakých 2000 € za týždeň na tejto pláži, ale ako zážitok to určite stojí. Takže som sa prešiel po tej promenáde niekoľko desiatok minút, až som sa dostal teda k tomu najjužnejšiemu bodu. No a tam som si spravil tiež pekné fotky nejakého hotela, a tiež som si spravil nejakú panorámu, tam to je tiež pekné. Tam je aj ten Fisher Island. Bol tam teda ten Fisher Island sa to volá, ja sa ospravedlňujem, ale vypadlo mi teraz hlavné svetlo, ktorým som sa natáčal, takže ho budem musieť dobiť. Tam je tiež veľmi pekná panoráma, veľmi sa mi tam páčilo, takže tiež odporúčam ísť na South Point Park Pier. Ak pôjdete, veľmi veľa fotiek nájdete aj na internete, keď teraz hľadám na Google Maps a je to tam úplne nádherne, tak ako môžete vidieť aj v tých mojich fotografiách. No a ďalšie dni som nejako prechádzal ten Bal Harbor, South Beach, North Beach, v Miami som si prešiel a to teda vlastne to pobrežie oddelené od tej pevniny, čo je to spojené, vám ukážem ešte v nasledujúcich teda záberoch, že čo myslím. Vlastne tú celú časť som si prešiel, tú takú bohatšiu časť toho Miami, som si celú prešiel aj ten downtown teda a môžem povedať, že keby mám auto, určite rezervoval, nie zobral, tak by som to tam autom pobehal, ale už celé teda to pobrežie toho Miami Beach, ale už aj okolie letiska, aj za letiskom, aj
tú časť teda celého toho Miami, nielen to Miami Beach, ale aj viacej širšiu tú oblasť. Takže ja vám odporúčam, ak pôjdete viacerí, určite si rezervujte auto, dá sa to rezervovať aj na letisku, hneď priamo. Neľutujem aj tak, proste som si aspoň autobusmi pochodil a tiež to samozrejme zabera nejaký čas, hovorím, lepšie je to auto, ja som to riešil takto. To bolo nejako to, čo som tam v Miami zažil. Ešte nejaké financie, ja som tam zhruba minul tých $100, ako som vám povedal. Som tam minul a nejakých 300 € som minul akože všeobecne na nákup, na suveníry, na čokoľvek, na tie autobusy. To bolo vlastne z tých 100, takže dokopy 300 € a $100 v keši, takže toľko to mi odišlo z účtu. A myslím si, že dá sa, ako za týždeň je to dosť síce, ako keby ste si dali all inclusive, ale tak Amerika, ja som to chcel takto riešiť. Nenapchával som sa v nejakých reštauráciách, riešil som to fast foodmi, ale nejako mi to nevadilo, chcel som ochutnať aj v Amerike fast foody, mne to chutí tu na Slovensku, takže keby ste chceli sa stravovať v reštauráciách alebo aj v obchode, tak vás to vyjde zhruba o niečo viac teda, no, lebo aj v obchode sú drahé potraviny, ale o tom bude tiež nejaké video určite v budúcej časti z tejto série. Takže verím, že sa vám toto video páčilo a teším sa na ďalšie video z tejto série už onedlho. Ahojte, čaute.